Kategória jednotlivci, dospelí. Prosím, aby na pódium prišiel viceprimátor mesta Svit Jan Drobný, ktorý bude oceňovať túto kategóriu. A prvý ocenený Robert Rožánek. Robert Rožánek je slovenský basketbalista, ktorý počas svojej profesionálnej kariéry pôsobil vo viacerých basketbalových kluboch na Slovensku, ale aj v Čechách. Od sezóny 2023-2024 je hráčom BK Iskra Svit. Na medzinárodnej úrovni reprezentoval Slovensko v rôznych vekových kategóriách. V seniorskej reprezentácii sa predstavil v predkvalifikácii na majstrovstvách sveta 2023 a v predkvalifikácii na Eurobasket 2025. Ako člen BK Iskra Svit dosiahol v roku 2024 významné úspechy. Tím získal 2. miesto na Slovenskom pohári a 5. miesto v Československom pohári v Prahe. Robert Rožánek sa stal najlepším slovenským hráčom základnej časti NIKE Slovenskej basketbalovej ligy za sezónu 2023-2024. Dámy a páni, úspešný basketbalový hráč a reprezentant Slovenska Robert Rožánek. Robert, ja mám na vás jednu otázku. Čo si ešte môžete prijať ako najlepší hráč na Slovensku? Už iba asi titul, ale momentálne si prajem mať zdravé babetko, nič viac. To je krásne. Určite sa to vás stane. My vám ďakujeme, prajeme ešte veľa športových úspechov. Ďakujeme. Druhou ocenenou je Marcela Bartková, ktorú poprosím, aby prišla na pódium. Určite ostane rád. Necháme ho, nech si postojí, oni sú športovci zvyknutí, tak si ho tu necháme. Prichádza Marcela Bartková. Marcela Bartková. Medzi najlepšie výsledky z roku 2024 patria 4. miesto vo vekovej kategórii 50-54 rokov majstrovstvá Európy Hyrox Viedeň Rakúsko. 2. miesto vo vekovej kategórii 50-54 rokov Spartan Race Sprint 5 km 10 plus prekážok Záhorie Slovensko. 1. miesto v kategórii na 40 plus a 2. miesto celkovo ženy Podpolianská výzva Hriňová Slovensko. 2. miesto vo vekovej kategórii 50-54 rokov Spartan Race Super 10 km 20 plus prekážok Bielsko-Biala Poľsko. 2. miesto vo vekovej kategórii 50-54 rokov majstrovstvá sveta Trifecta Sparta Grécko. Marcelka sa na vybrané preteky pripravuje so svojím trénerom Richardom Hinkom celý rok. Príprava býva náročná a poctivá, pretože tréner nič nenechá náhode. Hyrox je nový šport, ktorý vznikol v roku 2017 v Nemecku a spočíva v kombinácii behu a silovo-vytrvalostného cvičenia. Spartan Race Trifecta sú prekážkové preteky rozdelené na 3 dni a dokopy sa ubehne okolo 45 km 50 plus prekážok. Každoročne sa konajú v gréckej Sparte. Dámy a páni, nádherná Marcela Bartková, druhá z majstrovstiev sveta. Mám otázku aj pre Marcelku. Minulý rok som bola z tejto ženy úplne unesená a je tomu to aj tento rok takto. A mám pre vás jednu otázku. Nesedia mi tam tie čísla, že 50-54 rokov. To k vám nesedí. Či? Čo poviete? Ja si myslím, že mám nejaké iné podklady, ale chcem sa vás opýtať, aké sú vaše ciele a ako sa pripravujete na ten nový rok 2025. Aké sú ciele do toho roka 2025? No ešte tohto roku chcem absolvovať majstrovstvá sveta v Abu Dhabi. To je Beast, kde sa beží v púšti. Takže toto je ešte toho roku. A na budúci rok určite Hyrox, majstrovstvá Európy a tam už by som chcela stať na stupinku víťazov.
ktoré som tým povedala. Keď vravíte Abu Dhabi, to bude asi finančne dosť náročné, či? To áno. Letenku som dostala ako darček, pod stromček, od môjho trénera. Takže už len štart a strava, ubytovanie. Ale viem, že je ubytovanie tam, kde vlastne na Sahare v nejakých stanoch. Takže to bude asi zadarmo. Ale tá strava a... Dobre, takže môžeme pustiť takú výzvu, že kto by vás chcel podporiť. Áno? Dobre, prajme veľa športových úspechov, veríme, že to zdarne zvládnete. Poprosím vás, aby ste aj vy ostali. Tretím ocenením je Sebastian Živčák, ktorého prosím, aby prišiel na pódium. Sebastian Živčák. Sebastian sa od mala venuje rôznym športom, prevažne futbalu, florbalu, turistike, cyklistike, no momentálne mu učarila kulturistika a fitness. To všetko aj napriek pretrvávajúcej chorobe ulceróznej kolitíde, ktorá je veľmi obmedzujúca vo viacerých smeroch. Sebastian mal v 15 rokoch 38 kg. Jeho črevo nie je schopné vstrebávať toľko živín ako zdravý jedinec. K tomu má veľa pridružených problémov. Napriek negatívnym názorom lekárom na cvičenie a šport vyskúšal rôzne formy cvičenia. Sebastian sa venuje cvičeniu 6 rokov a práve má pred sebou 4. súťažnú sezónu s cieľom nominácie na majstrovstvá sveta. Jeho náplňou je snaha o nakopnutie ľudí, ukazovať im, že sa všetko dá, či je zdravý alebo nie. Ja zopakujem túto vetu ešte raz, pretože v sebe skrýva veľmi silné posolstvo. Sebastianovou náplňou je snaha o nakopnutie ľudí, ukazovať im, že sa všetko dá, či je zdravý alebo nie. Za 3 súťažné sezóny si Sebastian odniesol mnoho krásnych umiestnení. 2-krát titul majstra Slovenska, rok 2022 Dubnica nad Váhom, rok 2024 Košice. 1-krát vicemajster Slovenska, 1-krát 4. miesto na majstrovstvách Európy, 1-krát 3. miesto na majstrovstvách Európy 2024 v španielskej Santa Susane. A mnoho víťazných pohárových súťaží, jednou z nich je Best Cup Stará Ľubovňa. Dámy a páni, Sebastian Živčák, reprezentant Slovenska v kulturistike a fitness. Sebastian, máte už za sebou nejaké nominačné súťaže? Áno, mám. V podstate už som mal za sebou 3 súťaže, 2 majstrovstvá Slovenska, ktoré som vyhral a nominoval som sa na majstrovstvá Európy, ktoré budú takto o týždeň štvrtok budem súťažiť v podstate 1. mája. To je krásne, mám až zimomriavky po tele a vlastne vy ste teraz dokázal presne to, čo je vašim cieľom, že športovať sa dá, aj ak máme nejaké obmedzenia. Ešte raz potlesk pre Sebastiana Živčáka. Štvrtým oceneným je Daniel Nedoroščík mladší, ktorého prosím, aby prišiel na pódium. Daniel Nedoroščík mladší. Danielova športová kariéra začala vo veku 5 rokov hokejom v prípravke HK Poprad, súbežne s lyžiarskou prípravkou v klube Ski Junior Poprad. Ako 6-ročník si vyskúšal prvé tréningy karate. Prešlo niekoľko rokov a Daniel si na 51. majstrovstvách Európy kadetov juniorov U21 v Tbilisi v Gruzínsku 2024 vybojoval krásne 7. miesto. Vo veľmi silnej konkurencii obstal výborne, nakoľko za každú krajinu môže prísť reprezentovať iba jeden nominovaný športovec.
V aktuálnom rebríčku Svetovej federácie karate je Daniel Nedoroštík mladší vo svojej kategórii 13. najlepší kadet na svete a má pred sebou veľké výzvy a príležitosti na ďalšie súťaže. Daniel je členom reprezentácie Slovenskej republiky a pravidelne sa zúčastňuje na medzinárodných aj domácich súťažiach. Za rok 2024 to boli tieto významné úspechy. Druhé miesto z majstrovstiev Slovenska kategória Kata kadeti, prvé miesto Grand Prix Slovakia kategória Kata kadeti, celkový víťaz slovenského pohára za rok 2024 v kategórii Kata kadeti. Tá pozostáva z 3 turnajov v priebehu roka. A ešte spomeniem prvé miesto Hungaria Open Grand Prix. Dámy a páni, 13. najlepší kadet na svete v karate Daniel Nedoroštík mladší. Aj vás sa, Daniel, opýtam, čo je vašim najväčším snom? Tak môjim najväčším snom určite teda nejaká medaila na teda majstrovstvách Európy alebo sveta. Veríme, že to bude. Ďakujem veľmi pekne. Posledným oceneným v tejto kategórii je Igor Hulín, ktorého prosím, aby prišiel na pódium. Igor Hulín. Začínal hrať nohejbal s otcom a partiou nadšencov zo Svitu, keď mal zhruba 11 rokov. Po nástupe na vysokú školu do Košíc začal hrať ligové súťaže a zúčastňovať sa napríklad majstrovstiev Slovenska, slovenského pohára a medzinárodných turnajov. V roku 2012 sa dostal do reprezentácie ako člen klubu KAC Jednota Košice, v ktorom pôsobí dodnes. Momentálne žije a trénuje v rodnom meste Svit so skvelou partiou ľudí, s ktorou začínal hrať a dúfa, že ešte dlho bude. Nedá mi neprečítať medzinárodné súťaže, ktorých sa Igor Hulín zúčastnil. Rok 2013, Svetový pohár mužov Kanada, prvé miesto trojice. Rok 2014, Majstrovstvá sveta mužov Česká republika, druhé miesto trojice. Rok 2015, Majstrovstvá Európy mužov Slovenská republika, druhé miesto trojice. Rok 2016, Majstrovstvá sveta mužov Česká republika, druhé miesto trojice. Rok 2018, Majstrovstvá sveta mužov Rumunsko, druhé miesto trojice. Rok 2022, Majstrovstvá sveta mužov Praha, prvé miesto trojice. Rok 2023, Majstrovstvá sveta mužov Južná Kórea, tretie miesto, 4 hráči. A rok 2024, Majstrovstvá sveta mužov Budapešti, prvé miesto v súťaži dvojíc. Nie je všetko. Musím prečítať ešte domáce súťaže. Víťaz prvej najvyššej slovenskej nohejbalovej ligy 9-krát. Víťaz majstrovstiev Slovenska v singloch 1-krát. Víťaz majstrovstiev Slovenska vo dvojiciach 6-krát. Víťaz majstrovstiev Slovenska v trojiciach 10-krát. Víťaz slovenského pohára 8-krát. Dámy a páni, majster sveta v nohejbale v súťaži dvojíc za rok 2024 Igor Hulín. A na tohto pána mám 3 otázky, ak dovolíte. Prvá. Kedy ste doma, pretože stále ste na majstrovstvách sveta? No, už chvála Bohu, už sa tomu až tak často necestujem na tie podujatia. Už teraz mám také dôležitejšie povinnosti a to je rodina, čiže už som viac menej doma. Byť majstrov sveta je veľká vec. A aké boli oslavy? Tiež boli veľké? No, oslavy boli samozrejme veľké, lebo ako ste mohli počuť, stále druhý a konečne sa to prelomilo v tom roku 2022, takže oslavy boli určite veľké a ja ďakujem všetkým aj spoluhráčom, ktorí sa zúčastnili, aj trénerom a samozrejme aj rodine, ktorá ma podporovala, takže oslavy určite boli veľké. A posledná moja otázka, prosím vás pekne, kde trénujete, v ktorej telocvični vo svite? No, stále trénujem na
základnej škole Mierovej. Čiže tam sme začínali, potom sme ešte mali iné telocvične ešte hore za Kartágom, ešte keď fungovala, tam sme trénovali tu vedľa v aréne, keď bola ešte tá malá telocvičňa, tam sme trénovali a nakoniec sme ostali, respektíve sa vrátili naspäť na základnú školu Mierovú, ktorá vlastne nám umožnila tam trénovať, takže ďakujem aj z tohto hľadiska. Pani riaditeľka, možno teraz akože, o čo jej ide, prečo sa na to pýta, ja to hneď vysvetlím. Určite viete, že vo svite máme aj centrum voľného času, ale nemáme tam krúžok nohebalový. Mám tu dostatok svedkov na to, aby ste mi slúbil, že od októbra ten nohebalový krúžok otvoríme, pretože detičky a mládež sa potrebuje hýbať, športovať. Teraz si to veľmi dobre premyslíte, čo mi odpoviete. Ja by som chcela v októbri otvoriť nohebalový krúžok. Máme aj telocvičňu v centre voľného času. Prosím vás, čo by na to? Bojím sa vám dať. Samozrejme je to úplne skvelý nápad. Môžeme sa to pokúsiť, ja s tým nemám problém. Dúfam, že moja žena ma pustí z domu. Ukážte mi, ktorá to je, ja už daňom idem. Bude to chcieť veľa času, ale určite podporím túto dobrú myšlienku a mládeži sa treba venovať, čiže nevidím v tom žiadny problém. Takže pani riaditeľka, ostávajú u vás dospelí a mladí idú k nám. Tak ja sa veľmi teším, pani manželka, ja si vás potom nájdem. Veľmi pekne ďakujem. Poprosíme o spoločnú fotografiu, o veľký potlesk pre týchto našich úspešných športovcov. Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme. Nech sa páči, môžete sa vrátiť naspäť na svoje miesta. A teraz nám prídu zatancovať dievčatá zo súkromnej umeleckej školy Fantázia. Ja ich pozývam na pódium. Súkromná umelecká škola Fantázia, dievčatá, ja sa vás idem pýtať, s akým programom, s akým vystúpením ste dnes prišli, čo od vás môžu naši diváci očakávať? My sme si pre vás pripravili tanečnú show choreografiu s názvom Ladies Go. Takže Ladies Go nás čaká a kto celú túto choreografiu pripravil, vymyslel? Našu choreografiu Ladies Go vymyslela naša pani trenérka, úžasná choreografia a hlavne úžasná žena Janka Gregorová. A naučila nás hlavne milovať tanec. Tak, to je krásne. Tieto dievčatá je vidieť, že tanec milujú. Ďakujeme aj pani trenérke. A ja sa opýtam ešte ďalšej dievčiny. Čo si myslíš, mali by mladí ľudia, deti, mládež športovať? Aký je tvoj vzťah k športu, váš vzťah k športu? Vlastne, čo povieš na šport? Treba to robiť, či radšej tie mobily? Áno, šport je super vec, hlavne pre to mentálne aj fyzické zdravie. Treba to robiť do života, podľa mňa. Presne tak. A my s tebou súhlasíme a ideme si vychutnať jeden úžasný tanec. Nech sa páči. Listen to the
morning go. Tell me what you hear, but the nature's trying to teach you well. Now listen to the morning. Ladies go! Dievčatá, ďakujeme za nádherné vystúpenie. Ešte raz si vás pozrieme, zaslúžite si potlesk. A ja mám ešte jednu otázočku, skončila som ani neviem kde, ale nevadí, ty si neodpovedala, prosím ťa, ako dlho vám trvá nacvičiť takúto nádhernú choreografiu? Tak cvičíme to od septembra a skončíme tak v marci. Čiže nie je to také, že za týždeň prídem, naučím sa, viem. Dobre, a boli vás, prosím vás, po takomto nejakom vystúpení celý človek, alebo je to úplne v poriadku všetko? No niekedy áno, ak máme viacej vystúpení za sebou, napríklad 3 za deň, tak určite máme Svalovicu a volíme z niečo. Tak ja verím, že teraz Svalovica nebude. My vám veľmi pekne ďakujeme za vaše energické vystúpenie. Ďakujeme, nech sa páči. A nás čaká vyhlásenie ďalšej kategórie. Poprosím, aby, keď prečítam, prepáčte, ospravedlňujem sa, najskôr vám prečítam úspechy športovcov a potom vás vyzvem, milí športovci, k prebratiu ceny. Kolektív Mládež. Mládežnícky hokejbalový klub Lordsball Svit. Koncom júna 2024 sa svitskí hokejbaloví dorastenci zúčastnili prestížneho celoslovenského hokejbalového turnaja kategórie U17 v Nitre, Nitrava Cup 2024, kde počas 3 dní medzi 11 zúčastnenými tímami súťažili o najvyššie medailové pozície. V základnej časti si Lordi postupne poradili s tímom Martin Čierny výsledkom 4-0, poradili si aj v ťažkom zápase odohranom v daždi s domácim družstvom Nitrianski rytieri Nitra po samostatných nájazdoch 3-2 a po ďalšej výhre nad Amigo Nitra 5-3 sa stali víťazmi svojej skupiny základnej časti. Vo štvrťfinálovom dramatickom zápase vyhrali s tímom Martin Zelený pomerom 3-2 po nájazdoch, v ktorých o konečnom výsledku rozhodoval v poradí až 11. nájazd. V semifinálovom zápase narazili na družstvo Kométa Vrútky, v ktorom opäť rozhodovali nájazdy, keďže v riadnom hracom čase stretnutie skončilo nerozhodným výsledkom 1-1. V nájazdovom rozstrele tentokrát mali šťastie Vrútočania, ktorí svojim jediným gólom v nájazde rozhodli o svojom postupe do bojov o zlato. Lordi si v zápase o 3. miesto poradili s družstvom Čarodej Trenčín výsledným pomerom 5-3. Mládežnícky hokejbalový klub Lordsball Svit U17 pod vedením Ladislava Kalasa si tak z celoslovenského turnaja v Nitre priniesli domov cenné bronzové medaily. Dámy a páni, potlesk patrí Lordom zo Svitu. Chlapci. Turistický oddiel, ja vás poprosím, aby ste tu počkali. Počkáme ešte na ďalších, ktorí prídu a potom ešte pozvem toho, kto vás ocení. Turistický oddiel Mládeže Červík Svit pri občianskom združení Buď Fair Play, klub mladých Sviťanov. Vicemajstri slovenského pohára klubov v turisticko-orientačnom behu za 2. miesto vyhodnotením trojkolového slovenského pohára z celkového počtu 18 klubov Slovenska s dosiahnutým počtom 1267 bodov, zásluhou výborných výsledkov jednotlivých pretekárov počas celej pohárovej sezóny, kde od celkového klubového prvenstva ich delilo len 224 bodov,
Na prvom mieste skončil turistický oddiel mládeže Priatelia Kisúc s celkovým počtom bodov 1491 a na druhom mieste úspešný Tom Červík Svit s počtom bodov 1267. Z klubu Tom Červík Svit na základe mnohých medailových úspechov jednotlivých pretekárov počas celej sezóny turisticko-orientačných behov sa do reprezentačného výberu na medzinárodné majstrovstvá do Českých Kralovic dostalo až 17 pretekárov z rôznych vekových kategórií. Slovensko, naše mesto Svit, miestny športový klub a navštevujúce školy, základnú školu Mierovú i základnú školu Komenského a iné, tak na základe nominácie sekcie mládeže KST Bratislava reprezentovali. A teraz prečítam mena a zároveň vás poprosím, aby ste prišli na pódium. Jožko Dluhy, Timejka Dzivčaková, Anička Niková, Dianka Kožuchová, Mikal Prokopič, Adrián Hološka, Martin Kantor, Amalka Sasaková, Adrián Čémy, Martin Keďuch, Lejka Dzivčaková, Jakub Madanský, Stelka Medvecová, Sarah Kostyšáková, Kristina Panačková, Emka Enekešová, Danka Enekešová. Aj tento klub vedie a mladým športovcom sa venuje Ladislav Kalas. Všetkým srdečne blahoželáme a keďže chceme mať nádhernú spoločnú fotografiu všetkých športových ocenených klubov, ešte poprosím posledný ocenený klub, prečítam jeho úspechy a zároveň ho pozvem na pódium. BKM Iskra Svit U19. V silnej konkurencii najlepších tímov na Slovensku sa počas sezóny 2023-2024 BKM Iskra Svit držali na popredných priečkach. Základnú skupinu zakončili na vynikajúcom druhom mieste a suverénne postúpili na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnili na Interi Bratislava. V štvrťfinále si s vysokým rozdielom poradili s tímom z Spišskej Novej Vsi. Najtesnejší a najvyrovnanejší zápas na majstrovstvách Slovenska priniesla sobota, keď sa v semifinále stretli s rivalom zo Žiaru nad Hronom. Bol to mimoriadne vyrovnaný zápas, ktorý tesne prehrali Košom v posledných sekundách o 2 body. Táto prehra ich delila od medailí, čo ich samozrejme veľmi mrzelo a v nedeľu už nenašli silu na prievidzu. Ale aj o tom je športový život. Napriek tomu, že nevybojovali medailu, obsadili mimoriadne silnej konkurencii 4. miesto na Slovensku v kategórii juniorov. V sezóne 2024-2025 sa budú snažiť posunúť ešte vyššie. Trénerom je Stanislav Seman a na to všetko dohliada prezident klubu BKM Iskra Svit Jan Drobný, ktorému patrí veľká vďaka za jeho prácu a obetu. Do najlepšej peťky All-Stars turnaja na majstrovstvách Slovenska U19 sa dostal Julius Matúšek. Chlapcom z BKM Iskra prajeme veľa síl a držíme palce, dámy a páni, BKM Iskra Svit U19. Prosím, aby na pódium prišla referentka oddelenia školstva a športu Monika Držiaková, ktorá bude oceňovať úspešné kluby. Do kroniky sa podpíše za mládežnícky hokejbalový klub Lords Ball Svit a ocenenie preberie kapitán Marko Capa. Poprosím o ocenenie mládežníckeho hokejbalového klubu Lords Ball Svit. Hokejbalový klub Lords Ball Svit bronzový z celoslovenského hokejbalového turnaja kategórie U17 v Nitre. Za turistický oddiel mládeže Červík Svit pri občianskom združení Buď Fair Play klub mladých Sviťanov sa do kroniky podpíše a ocenenie preberie v mene Ladislava Kalasa Miroslava Švačeková. Turistický oddiel mládeže Červík Svit, vicemajstri slovenského pohára v turisticko-orientačnom behu. Máme tu ešte BKM Iskra Svit U19. Na pódiu vidíme len niekoľkých zástupcov, pretože chlapci dnes hrajú odvetný zápas. Štvrťfinále play-off Spišskej Novej Vsi o postup medzi 4 najlepšie tímy na Slovensku. Cenu teda preberú Vratko Baláš, Marko Miškovič,
Zrazu ste tu 4, mala som poznačených len 2 a jeden z vás sa nám podpíše do pamätnej knihy. Nech sa páči, BKM Iskra Svit U19 preberá ocenenie. Poprosím vás o spoločnú fotografiu, chlapci, prosím, takto nejako sa postavme, aby celý svit videl úspešné kluby a vás poprosím o jeden veľký potlesk. Pán fotograf, prajeme veľa športových úspechov, veľa zdravia. Ďakujeme, nech sa páči. Šampióni sa nerodia v telocvične. Šampióni sa rodia z niečoho, čo majú hlboko vo svojom vnútri. Túžbu, sen, víziu. Chlapci a dievčatá, ktorí teraz odchádzajú z pódia, majú svoje sny a my im prajeme, nech sa im splnia. Kategória kolektív dospelých. BKM Iskra Svit U23. BKM Iskra Svit U23 sa stáva vicemajstrami Slovenska v kategórii mladých mužov do 23 rokov. Je to veľký úspech, keďže sme ako jeden z mála tímov od vzniku tejto súťaže pravidelne prihlásení do kategórie U23. Súťaž sa hrá v spojení s prvou ligou mužov, čo mladíkom z Iskry Svit poskytuje vynikajúce príležitosti na zbieranie skúseností proti kvalitným súperom. Jediným premožiteľom v sezóne 2023-2024, ktorého v súťaži U23 našli, bol tím, ktorý tvorili dva kluby, Levice a Žiar nad Hronom. Tieto kluby sa spojili a vytvorili silný tím, ktorý hral súťaž s najlepšími hráčmi. Iskra Svit hrala výlučne so svojimi hráčmi, nikoho na hosťovanie nezobrali. Titul vicemajstrov Slovenska tak máme vo Svite. Do najlepšej päťky All Stars turnaja majstrovstiev Slovenska U23 sa dostal David Harabín. Cenu za najlepší kolektív v kategórii dospelých preberú spomínaný David Harabín, Bratko Baláš a Marko Miškovič. A ja ich teraz pozývam na pódium. David Harabín sa nám podpíše do pamätnej knihy. Na pódiu vidíme opäť len zástupcov. Ja poprosím ešte Moniku Držiakovú, referentku odboru školstva a športu, aby odovzdala ocenenie. BKM Iskra Svit U23 a zástupcovia. Spoločná fotografia, ďakujeme veľmi pekne a veríme, že chlapcom sa podarí postúpiť medzi 4 najlepšie týmy na Slovensku a do Spišskej Novej Vsi. Posielame pozdravy a držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. A my sa pomaly blížime k záveru dnešného
slávnostného podujatia. Na pódium pozývam primátorku mesta Svit Dášu Vojsovičovú a pána Jaroslava Klasa. Pán Jaroslav sa nám najskôr podpíše do pamätnej knihy a potom si preberie ocenenie z rúk pani primátorky mesta Svit. Kategória osobitná cena primátora v oblasti športu. Jaroslav Klas. Jaroslav Klas sa venuje atletike 26 rokov, jeho špecializáciou je beh, konkrétne 5 km, 10 km, beh cez prekážky, polmaratón a maratón. Behával za atletický podiel TJ Chemosvit. Jaroslav si pamätá presný dátum, kedy začal behať. Bolo to 2. októbra 1983. Vrcholom jeho bežeckej kariéry boli majstrovstvá sveta veteránov v Južnej Afrike v Durbane v roku 1997. Bol súčasťou slovenskej atletickej reprezentácie a na týchto majstrovstvách behalo spolu 360 bežcov. V behu na 3 km skončil na krásnom 11. mieste, v behu na 10 km na 17. mieste a v maratóne, ktorého dĺžka bola 42 km a 195 metrov, skončil ako 69. Jaroslav reprezentoval nielen svoje rodné mesto, ale aj firmu Chemosvit. Veľká vďaka patrí Michalovi Ľachovi, ktorý finančne podporoval celý oddiel aj samotného Jaroslava. Jeho veľkým úspechom bola aj účasť na majstrovstvách Európy vo švédskej Malme, kde behal 3 km, 5 km a obľúbený maratón. Košický maratón odbehol 20 krát a nikdy sa nevzdal, vždy dobehol do cieľa. Pri príležitosti vstupu Slovenska do Európskej únie v roku 1993 ho vybrali spolu s kolegom Ferkom Gálikom zo Slovenska, aby behali štafetový beh naprieč štátmi Maďarsko, Slovensko, Poľsko, Česko, Rakúsko, Nemecko a Francúzsko. Tento beh sa konal počas normálnej prevádzky a za každý štát vybrali len 2 bežcov. Cieľ bol vo francúzskom Štrasburgu. Hodinky, ktoré dostal vtedy na pamiatku, si dobre stráži dodnes. Dámy a páni, pred vami stojí Jaroslav Klas, ktorý si preberie ocenenie z rúk pani primátorky Dáši Vojsovičovej za celoživotný prínos v oblasti športu a reprezentáciu mesta Svit. Ja držím v rukách medailu. Nebudem rozprávať ja, aká je to medaila. Povedzte to vy. Je to Durban, majstrovstvá sveta veteránov v Južnej Afrike. Je to Durban, majstrovstvá sveta veteránov v Južnej Afrike. A povedzte rok? 1997. Presne tak. A ja si myslím, že táto medaila s históriou si zaslúži obrovský potlesk. Pán Klas, aký je to pocit tu stáť a preberať ocenenie? Je to pre mňa herný pocit, som absolútne na mäko, ale nedá mi povedať, pani primátorka, za to od srdca velikánske. Ďakujem. Ďakujeme vám. Pani krásne mysle, ja sa napriek všetkému ešte jednu vec opýtam. Čo by ste chcel odkázať dnešným mladým? Čo by som to... Vidím tu mladú športovcu, tak nech sa držia, nech športujú, lebo šport to je pohyb a pohyb je život. Presne tak, pohyb je život. Ďakujeme veľmi pekne, pán Klas, že ste vždy zobrávajte. A ja sa opýtam pani primátorky. Pani primátorka, aký je to pocit odovzdávať ocenenia takýmto úspešným športovcom mesta Svit? Ako som povedala v úvode, je prekvapivé, že naše malé mesto má takých úžasných ľudí. Ale je to o tom, že sa im má kto venovať a títo mladí ľudia našli v sebe toľko vytrvalosti, toľko úsilia za podpory rodičov, že to môžu robiť. Takže je to pocit úžasný. Ja len verím, že dnešná doba aj napriek tomu všetkému vytvorí podmienky, aby sme v športe
budovaní infraštruktúry športovisk mohli pokračovať, pretože to nám určite treba. Ďakujeme veľmi pekne, pani prezidentová. Ďakujeme. A poprosím ešte jeden potles. Nielen Jaroslavovi Klasovi, ale všetkým oceneným športovcom. Ešte jeden záverečný potles. Vážené dámy a páni, ctení hostia, ceny najúspešnejších športovcov za rok 2024 sú odovzdané. Športovcom želáme do ďalších rokov veľa úspechov, trénerom veľa síl a energie, rodičom veľa radosti zo svojich detí a dospelým oceneným nech vedú ďalšie generácie k športu. Ďakujeme účinkujúcim za kultúrny program. Všetkých ocenených a pozvaných hostí pozývame na malé pohostenie v sobášnej miestnosti. Pred úplným záverom chcem všetkých ocenených pozvať na pódium na spoločnú fotografiu. Vážené dámy a páni, dovidenia o rok pri vyhlasovaní najlepších športovcov za rok 2025.